Nachádzame sa pred budovou základnej osobitnej školy, kde sa podľa našich údajov dajú rôzne strašné veci, ktoré vám chceme ukázať. Nasledujúce zbery nie sú pre slabé žalúdky. Prvé pokusy o útek z tejto školy skončili neúspešne. Polovica z nich skončila na traumatologickom oddelení a v nemocnici. Kritika tejto školy je nevyslovná. Deti inšpirujú filmy Káčer Donald, Rocky a takéto podobné krvavé filmy. Žiaľ, tieto filmy sú reálne. Ďalším záberom už nepotrebujeme ďalší komentár. Vládím toto. Na tejto škole je veľa sympatických ľudí, žiaľ, niektorí aj menej. Urobíme si malú anketu. Dobrý deň, mladí, urobíte nám anketku? Jasné! Postavte sa sem do svetielka, nech vás vidíme. Takže, aké sú vaše obľúbené predmety? Nážnice. Čo ja viem? Áno, ja viem, to je určite pekný predmet, ale ja som myslel skôr školské predmety. Matematika, dejepis, poznáte to. Ale nie, čo ti vtedy. Vypínačky triednej pozriť. Tak. Ale no tak toto nie je naozaj pekne gustiózne. Máš problém? Ja? Ale nie, takže počúvajte, tak keď vás nebavia školské predmety, tak čo vás na tejto škole baví? Šikana. Vy robíte, alebo ste šikanovaní? Obidvoja. No, to je pochopiteľné. Na vás to aj pekne vidno, takže čo na tejto škole nemáte? Toho leva. Ale to je náš národný symbol. Hej? No už ťa mám rád, už nebudem o tebe, ale každý, ani do teba strieľať duchovkou, nič? Takže toto je naša anketa, ktorá sa presúva ďalej, aby sme získali ostatné názory. Aký je tvoj názor na túto školu? Podľa mňa celkom v pohode. Chodíš na ňu aj ty? Áno. Akí sú tu podľa teba učiteľia? No, niektorí sú celkom dobrí, iní sú tak horší. Tak konkretizuj, my sme verejnoprávna televízia. No, tak. Sníková, riaditeľka tu prísna, rozprísna. Čiže buzeruje, hej? No, hej. Ihlarové v pohode. To si myslím aj ja, áno. No, Kepná, tá je taká celkom fajn. A ostatní sú fajn. A čo školník? Toho moc nepoznám. Odchytili sme dvoch bratov, ktorých sa spýtame na ich názor, takže poprosím vaše ctené meno. Martin Rona. Veľmi pekné meno, takže aký máte názor na túto školu? Že je blbá. Áno, tento názor sme už počuli, ale prosím niečo komplexnejšie. Nech vybuchne. Vy ste sa o to sám pričinili? No? Že vy ste taká moderná Al-Qaida. No. Áno, a čo váš brat? Prosím, mladý muž, pristúpte sem, vy sympatický. Tak aký je váš názor na túto školu? Že je blbá celkom. Áno, vy ste taký rovnaký, že s bratom, no. A tiež by mala vybuchnúť? No? Čiže je to hrozba tejto školy. A čo chcete do kamery odkázať učiteľom tejto školy? Môžete sa realizovať. To myslím, že hovorí za všetko. Maria, ako by to išlo vybuchnúť. Aký je tvoj názor na túto školu? No, zariadenia sú tu dobré, vylepšujú sa to mnohé veci. No, dobrá je. Áno, ale určite je tu niečo negatívne, čo by si mohla nájsť. Také, že úplne svinstvo. Čo je to? Vlastne ani neviem, skôr prístup niektorých žiakov ku tejto škole. Menuj, môžeš menovať. Je to mnoho, by som aj nevedela všetkých. Čiže patríš medzi nich aj ty? Moc nie. Niekedy, hej. A patríš k modernej Al-Qaide, ktorá chce túto školu zničiť? Nie. Že ďalší poctivý žiak, ktorého tu vidíme naozaj málo kedy. Mladý pán, prosím vás, urobíte nám rozhovor? Jasné. Vy ste sympatický mladý pán, takže chodíte na túto školu? Áno, chodím. A čo si o nej myslíte? Je dobrá, stredná alebo zlá? No, taká stredná. Čo je na ne také priemerné? Priemerné. Stravovanie.
No. Povracali ste sa už niekedy? Ešte nie. Nie? Nestalo sa mi to. No, ak sa vám to ešte nestalo, určite sa vám to stane. A čo? Ale hej. Chutia lepšie než vajené ponožky? No, to som ešte nemal. Viete čo, z našho platu moderátora si viac dovoliť nemôžeme. Takže to je na to ja všetko. Ďakujem vám za rozhovor. Dovidenia. Osobitnej školy, Michal Kávaj, prvýkrát na posledný. Prvýkrát na posledný, Michal Kávaj!